večer časopisu Mojušky číslo 21. Ďalej by som rada privítala veľmi šikovnú výrobku z cudziny, Kyriu Lovenstar, dúfam, že to hovorím dobre, s partnerom Resunom, ktorá vyrába veľmi kvalitné, pekné oblečenie. Taktiež moje modelky Simonu Erin, Esther Moseley a tanečnú skupinu Dúha. A predovšetkým vítam pána moderátora Dexter Byrona, ktorý nás bude sprevádzať slovom aj hudbou. Mojuška na dnešný večer pripravila 5 slečien, ktoré postupne predvedie so svojimi kamarátkami. No a mojou úlohou bude vás slovom oboznámiť o tom, čo vidíte na vlastné oči. Časopis, 21. číslo je to už, takže už je to taká ako významná tlačovina na pomery Second Lifeu. A kto ho má, tak už vie, kto nie, tak to by som navnadil, nech si klikne, nech si ho zoberie. Od Mila je tam zaujímavý článok o Sedne, taká planetka v slnečnej sústave. A Patrick Martinov začína rozprávať svoj životný príbeh o Second Life, je tam prvý diel rozhovoru s ním. Takže kto ešte nemá časopis Mojušky číslo 21, tak z mojej strany po pravej ruke, z vašej strany po ľavej, ten oranžová doska, tam je vendor na tento časopis. A v tomto kambiu by som poprosil legendu rock'n'rollu, aby prišla medzi nás. Ako už iste spoznávate, nie je to nikto väčší ani menší. Je to kráľ rock'n'rollu Elvis Presley. You ain't looking for a hound dog, crying all the time.